A pred Greenspox Academy som iba študoval, takže nepracoval som a študoval som fyziku. Vždycky ma lákalo IT a programovanie. Na Greenspox Academy ma zaujal v prvom rade to, že v podstate ten príjmový proces, mala som z neho pocit, že naozaj mi povie, že či na to mám alebo nie. Pretože je to veľmi individuálne, takže keď máte nejaký problém, tak idete za mentorom a on vám individuálne vysvetlí a pomôže vám vyriešiť problém. A v druhom rade aj vlastne garancia zamestnania tuto v našich stredoeurópskych reáliach. Zaujali ma tým, že je to fakt, že super intenzívny kurz. Trvá to 4 mesiace, ale tie 4 mesiace to bolo od rána do večera. Najviac sa mi páčili asi mentori. Ich nesmierna ochota a vôľa pomáhať mi v podstate so všetkým. Nebojte sa a choďte do toho. Takže po skončení kurzu a 3 dní po absolvovaní záverečnej skúšky mi vlastne Accenture volal ohľadom pohovoru a do ďalších 3 dní mi zavolali, že majú o mňa záujem. Dnes pracujem v Accenture ako Service Now Developer. Pracujem pre firmu Luigi's Box na pozícii Integration Specialist. Určite sa nebojte. Máte na to, aj keď si možno myslíte, že nie. Čiže ak vás zaujíma IT, tak určite choďte do toho. IT máš zelenú pre kariéru v IT.